Hej ľudia, teraz ide Damian mi nejaký parkour ukázať. Ja ho budem potom musieť splniť. Ale musíme dať niečo ako ľahké, aby to zase... No dávam ľahké trošku. A aby to nebolo moc dlhé. Dobre? Nie. To je všetko. Dobre, no? Teraz mám Čau. Dobre. To je samo? Hej, ale to už má kamo veľa minút. Teraz pôjdem tam, že? Áno. Si vieš, že máš kanál? No veľmi. Ale budeš musieť všetko. Zajtra sa uvidíme v škole a povieš mi, čo si všetko natočil, dobre? Dobre. Už všetko vieš, dobre? No ešte nie som si taký istý, ale možno. Ja ti to ešte raz potom ukážem, dobre? Ľudia, toto... teraz idem ja mu zadať niečo, no. Už to má ale jednu... Už to není short, kamo, už to je dlhé. Čom? Pozor. hore. Short a dore? A pozor, musíš ma natočiť. Pôjdeš tak, No. urobíš. Dobre. Urobíš. A? Pôjdeš. Bum. A toto urobíš. Dobre? A tuto už len. Tak. Takže ma vidí, moja babka by ma zabila. A tu zaskočíš dole, dobre? Takto. Dobre, páči. No už dobre. Ľudia, toto ty kto robí, tak bolo by to všetko pre toto video, že? Aspoň keby som mal takých 100 lajkov na začiatku. To nemôžeš mať tak. Asi tak 10 alebo 5 dostaneš. To budeš mať dobre video. Teraz ideme dole. Nie, teraz pôjdeš tak. Tam skočíš. Nie, počkaj. Pôjdeš tady auto a potom pôjdeš zase hore a toto robíš taký, že s obými dvoma vyskočíš až sem. Dobre. Už to má 4. Ľudia, niečo vám chcem povedať. Toto bude na druhom videu, dobre? Tak začím čus.